Dobrý deň, sledujete podcast Dosť dobrý. Moje meno je Blažej Černák a vítam v štúdiu aj Bronislavu Švrčkovú. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. No, dnešná téma je, že vzťahové zapletenia. To je taký krásny poetický názov. Ideme tie vzťahy rozpliesť a zistiť, ako to funguje? No, ja by som si veľmi želala, aby sme mali tú zázračnú možnosť ich takto nejako rozpliesť, ale myslím si, že je veľmi dôležité povedať, že tá téma tých vzťahov a toho všetkého, čo prežívame medzi sebou, je veľmi, veľmi zložitá a košatá, takže dneska sa toho podľa mňa iba dotkneme a ja verím, že aspoň trochu nasvietime možno ľuďom nejaký taký pohľad do toho, že čo s tými vzťahmi všetko môžeme mať. Wow, no tak to som zvedavý. Ja tiež. Budeme si analyzovať všetci, ak vás budeme počúvať aj vlastné vzťahy možno, takže poďme na to. Ja tu mám takú hneď prvú otázku, že ako vyzerá taký spokojný vzťah? Čo, vieme ho trošku zadefinovať? Aké má kritériá možno? Myslím si, že ten spokojný vzťah je hlavne definovaný takým nejakým pokojom a nejakou takou harmóniou. Čo však neznamená, že my tam nemáme konflikty, alebo že by sme sa nepohádali, alebo že by sme sa niekde nepobili, obrazne povedané, o svoje práva, ale ten všeobecný pocit z toho vzťahu je, že mám teda ten svoj pokojný prístav, mám sa kde oprieť a že vlastne môžem dôverovať tomu vzťahu, že je kvalitný a že sa tam viem rozprávať o všetkom, čo prežívam, ako to mám a že som naplnený a spokojný. Myslím, že častokrát je to také zromantizované, že sa hovorí, že my sa nehádame vo vzťahoch a podobne. Nemyslím si, že je to úplne zdravé, pretože práve častokrát pri tých konfliktoch a pri tých ako keby nejakých nedorozumeniach sa dostávame oveľa hlbšie možno aj do tej vlastnej osobnosti, do tej vzťahovej dynamiky a niekedy sa dotkneme aj tých bolestivých zapletení. Bolestivých zapletení, dobre. Takže hovorili ste teda o nejakej nespokojnosti. A z čoho plynie taká nejaká nespokojnosť vo vzťahu? A tí, čo sledujú moju prácu, tak vedia, že moja srdcová téma sú tie toxické vzťahy, takže tam veľmi často sklzávam. A možno, že by stalo za to aj povedať, že častokrát, keď tie vzťahy nemáme ako keby spokojné, alebo teda máme pocit, že to nefunguje, alebo ten druhý nám niečo robí, tak veľmi rýchlo sklzávame do toho, to je toxický vzťah, to je toxický človek a podobne, hej. A myslím si, že v tejto dobe to tak sklzne všetko do toho. Aj vrátanie tých zaplatení, ktoré sú, myslím, že oveľa zložitejšie, než by sme ich mohli ako keby prisúdiť tomu druhému človeku. Ale ak sa bavíme o nejakej takej nespokojnosti, tak taký nejaký ukazovateľ pre mňa, aspoň ako to chápem ja, že tých ťažkých a náročných chvíľ a vecí, kedy sú moje potreby nenaplnené, kedy si nerozumieme, kedy sme neustále v konfliktoch keď ich je proste veľa. Keď si dám ako keby na takú pomyslenú váhu, že koľko bolo tých dobrých dní a koľko bolo tých zlých dní a mne tam vidie z toho mesiaca 26-27 zlých dní, tak naozaj už sa bavíme o nejaké nespokojnosti. Mali by sme si robiť čiarky? Ja si myslím, že veľmi záleží od človeka, aký je, či taký analytický alebo taký všeobecný, lebo to je tiež jedna z tých čarovných vlastností mozgu, že veľmi rýchlo chceme zabudnúť na tie zlé veci, ten spomienkový optimizmus, to znamená, že ak máme tých pár pekných chvíľ, tak častokrát na tie zlé zabudáme. Ale dôležité je ten dlhodobý ako keby pocit, ako sa ja vlastne mám. Ja sa častokrát vraciam aj k tým psychosomatickým záležitostiam, hej, že keď mne sa v tom vzťahu nejak tak zvláštne kazí zdravie, necítim sa dobre a podobne, tak tiež má význam sa zamyslieť nad tým, keď ten lekár povie napríklad, že nemáme tu žiadnu príčinu, hej, proste niečo sa vám deje, opakuje a tak ďalej, tak zamyslí sa nad tým, že či možno, že aj toto vzťahové zapletenie, ktoré mám, nemôže telo napríklad prejavovať aj takou nespokojnosťou so svojím zdravím. Takže tam je tých faktorov viacej a v tomto som veľmi opatrná. Alebo potom niekto si to vypočuje a povie to, mňa tá hlava bolí z toho môjho muža a to je jeho vina a podobne, hej, takže tohoto by som sa trošku stránila, že nie je to také jednoduché. Aha. Dobre, ten vzťah, to je vzťah vlastne dvoch ľudí, hej, berieme to, že sú tam dvaja ľudia a vždy, aspoň mám pocit, že vždy to bolo také, že ako keby boj medzi tým, že medzi slobodou a nejakou spútanosťou to nazvem, hej, že dokedy som v tom vzťahu akože ešte slobodný a dokedy som ešte nejak uviazaný, nechcem hovoriť reťazov, ale je to ten vzťah, akože dá sa povedať, že to je aj o hľadaní toho
nejakej rovnováhy medzi tou slobodou a spútanosťou? Myslím, že ste to veľmi pekne povedali, lebo v tých vzťahoch častokrát sa medzi týmito dvoma ako keby polmi nachádzame. Hej? A myslím si, že vôbec nie je jednoduché tomu porozumieť, ako to mám, pretože my všetci sa rodíme s tým, že potrebujeme byť priputaní a potrebujeme mať tú bezpečnú vzťahovú väzbu. A to začína už doslova v tej kolíske, keď tá mamina nás má na tých svojich rukách a proste s láskou na nás pozerá a my máme tú istotu toho, že sa niekto nás postará a priputávame sa k nej. Hej? To je nejaký základný proces, z ktorého potom, ako ja hovorím, 20 rokov sa snažíme vyrásť a odpútať sa a častokrát to býva veľmi náročné a zložité odpútať sa od toho rodiča. A snažíme sa stať sa autonómnym. V zmysle toho, že rozhodujeme za svoje veci, rozhodujeme za svoj život, ako si to prajeme, ako by sme chceli fungovať. A ak sa na tej ceste niečo udeje, že buď ma to teda ako keby pritiahne na jednu alebo na druhú stranu v takom extréme, tak sa mi môže diať, že práve toto ako keby nespracované, neporozumené sa mi bude prejavovať aj v tých vzťahoch. Buď teda budem mať pocit, že som teda príliš zaviazaný v tom vzťahu, alebo teda, že sa chcem príliš viazať, alebo naopak budem mať pocit, že mi niekto chce vziať moju slobodu, že ma veľmi kontroluje, že veľmi na mňa tlačí. Takže ako ste povedali, v tých vzťahoch sa snažíme nájsť ten balans, alebo nejakým spôsobom sa vyrovnať medzi potrebou toho, aby sme boli priputaní, lebo vďaka tomu máme tie partnerské vzťahy, a potrebou určitej autonómie, aby som mohol ostať sám sebou. OK. Teraz, čiže ja sám so sebou zrejme bojujem, alebo každý bojuje s tým, že nakoľko byť autonómny a nakoľko byť, nie nakoľko byť, ale ako veľmi som ešte autonómny a ako veľmi som ešte v tej väzbe. A to je boj akože sám so sebou, hej? Že je to niečo, po čom túžim stále a ani si to nemusím uvedomovať? Toto je to krásne na tom, že beží to v tých nevedomých procesoch. Podľa toho, ako som si to ja v tej svojej hlave uložila, keď som rástla, že či je pripútanosť dobrá alebo potrebná, alebo jej mám málo, alebo som bola možno príliš kontrolovaná nejakým spôsobom, tá moja autonómia, bolo mi ako keby bránené s tým, aby som vyrástla a bola samostatná, tak ja si to nejakým spôsobom ukladám ako program v hlave a potom prichádzam do vzťahu a bez toho, aby som ja vedela, čo sa mi deje, tak si v podstate zopakujem to, čo sa mi stalo v tom detstve. Hej? To znamená, že ak napríklad mala som rodičov, ktorí mali na mňa menej času alebo nejakým spôsobom sa mi nevedeli emočne až tak veľmi venovať, ako by som potrebovala, aj keď možno chceli, ale nebolo to možné, tak ja vyrastiem človeka, ktorý si nebude úplne celkom istý tými väzbami a bude sa mi diať to, že si nechciac nájdem partnera, ktorý bude práve takýto veľmi autonómny a budem veľmi, veľmi na ňom lipnúť. A to sú tie vzťahové zapletenia, o ktorých ja hovorím, že ten mozog ide a to nevedomie ide, niekoho si proste nájde, vyberie, ten je hrozne príťažlivý pre mňa, ja ho strašne chcem. A v tom vzťahu sa udeje to, že ja si ho budem chcieť veľmi, veľmi pripútať, aby som bola bezpečná v tom vzťahu a ten partner sa bude cítiť veľmi, veľmi dusený, pretože on si nesie zase nejaké svoje vzťahové zapletenie. A toto je istota, z ktorej si vyberete zo 100 partnerov, ktorí sú vonku. Presne toho, s ktorým sa nádherne odohrá tá vaša dynamika, v ktorej ste rástli, ktorej ste uverili a ktorá sa vám vlastne v tej rodine udiala. Takže keď mi niekto povie, že ja za to neviem, že akého partnera som si vybrala, tak sa ma tak raz krásne pýtala moja terapeutka, že či mi ho vybral Národný výbor. A tak som sa tak zasmiala, že som si uvedomila, že áno, sú to nevedomé procesy, cez ktoré si tých partnerov vyberáme a takmer nikto z nás ním nerozumie, pretože sú nevedomé. A potom sa čudujeme. Ja si vždy nájdem takého, čo sa nechce viazať. Ja si vždy nájdem takú, ktorá má problém s vernosťou a podobne. Dobre. Kedy to človek zistí? Lebo asi po 2 dňoch to asi človek ešte akože nepríde na to, že aha, je to tam. No. To ste mi teraz nahrali, lebo keď sa vlastne o tom bavím aj s klientami a s klientkami, tak začnem, ale veď ja som to nevedela na začiatku, nemal to napísané na čele a podobne a tu je veľmi dôležité si uvedomiť, že tu nehráme na to, že urobiť niečo správne alebo nesprávne. Tu sa to nedá zistiť nejako inak, len
tým, že budete s tým partnerom alebo partnerkou interagovať, budete mať s ním teda nejaké situácie, kde budete sa nejako cítiť a my môžeme analyzovať to, čo sa na vo vzťahoch deje, až potom, keď sa nám to stalo. Dopredu sa to nedá, tak ako ste povedali, nikto to na čele nemá napísané, ale keď ste sa pýtali, že teda ako na to, tak vždy, keď vás zaleje taká tá vášeň v zmysle toho, že uvidíte niekoho a toto je presne môj typ, tak akože, tak toto môže byť zaujímavé, že čo sa tam vlastne bude diať. Ak vás tento rozhovor zaujal a radi by ste si ho vypočuli celý, nájdete ho v online programe Dobrý život na stránke www.dobrycoach.sk.